No dobre, tak teraz, čo by sme ešte mohli? So Kseniou niečo. Áno? Áno, takú mikromágiu ako so mnou. Mňa sprav neviditeľného a... Áno. Tak sa presadnite sa. Áno, ja si presadnem sa. Kam ideš? Sem poď, ku mne ty. Alebo tak. Tak, dobre. No? Tak ja by som teraz možno taký trik, ktorý by sme mohli fakt ako... Teraz mi, kúzelník, ktorý je môj pohár, povedz. Schovejme tie prstínky, prosím ťa. No? Aby to nezmizlo, díky. Ne, práve Magic teraz show. to bude... Ktorý je môj pohár? Ono je to jedno. No to nie je jedno. Magic show. Dáda, ja to hneď. To nepije, to je prázdne. Toto je môj. Možno. Všetky prázdne. Nech sa páči. Ideme na to. Chcete vodu niekto? Veľmi jednoduchá vec, ktorú by som možno aj prezradil. Dobre? Lebo vy ste mi hovorili, že teda toto by ste sa chceli naučiť. Tak drobnosť, ale fakt drobnosť, niečo veľkého toho nečakajte. Vy ste praváčka, laváčka? Pravačka. Praváčka, výborne. Ja ten trik najprv predvediem, veľmi jednoduchý, potom to prezradím. Potom to ešte raz spolu zopakujem, aby videli všetci, že sa toho veľmi jednoducho dá naučiť. Jo. Tak, Ste ženatej, že jo? áno. To je. Hneď to zistila. No, vidím, že vy ste sa tých prstenov veľmi rýchlo teraz zbavili predtým, teda sa snažili ste... Sú tam. Tak ľavú ruku dáte pred seba, o malú chvíľku. Dobre. Do tej ľavej ruky poriadne natlačíte tú úplne maličkú šatku, keď si to doma budete chcieť vyskúšať, treba aj diváci, stačí vreckovka, servítka, čokoľvek malé. A veľmi dôležitá vec u kúzelníkov je odpútanie pozornosti. A ak pozerám na ten váš pohľad, tak vy v tom budete profička. Podstatný pre mňa je pohľad na ruku a potom pohľad do publika, na divákov. Oni keď ešte vidia trošku tej šatky, tak sú úplne kľudní a sústredia sa na to, čo rozprávam. Ale pokiaľ tam skovám už celú tú šatku, že už stratia ten kontakt s ňou, tak už začnú rozmýšľať. Teraz čo som s ňou spravil? Ja teraz použijem ten kontakt s ľuďmi a teraz keď tú ruku otvorím, tak im sa zdá, že šatka zmizla, ale je to veľmi jednoduché. Tu sedím, rozumiete? Je veľmi jednoduché. Ja som sa snažil, dobre pozeráte, ja som sa snažil veľmi šikovne teda rýchlo skovať do vrecka. Nemám ju ja zase vo vrecku. To vrchlo možno, nie? Dobre, nemám. Je tu. Jo. Tak prezradím, dobre? Prezradím a vyskúšajte si to rovno vy. Jediné fakt, Ja nemám vrecko, ale... To vôbec nevadí. Použijeme možno braňové, dobre? Budeme zapojení úplne všetci. No, nebudem hovoriť nič. Ja teraz tuším. Dobre, tak ideme na to. Fakt, jediná vec, šatka, vreckovka, takýto štvorček. Dajte teraz tú vašu ľavú ruku pred seba. Do tej ľavej ruky vám takto natlačím tú šatku. Môžete si potom aj vy takto pomôcť. Podstatné je, aby ste z nej spravili takúto guličku, aby sa to skovalo v tej ruke. Takže zavrite. Ešte to tam... No, vidím, že vy v tom máte prax. Riadne. Pohľad do divákov. Áno! Dobre! Bravo! Tak, teraz to ešte skúste. No moment. To bolo už ubra? Teraz to skúsme ešte vrátiť o ten krok späť. Ešte raz tú ruku pred seba. Ešte raz to tam zavrite pevne. Ruku natiahnuť pred seba. Tak. A teraz, Braňo, tak tebe sa to má objaviť, ale objaviť teraz skutočne vo vrecku, dobre? Tak... Mám si zapnutý zipse. Ne, práve, že to by som mal moc ťažké, tak... To nedáš. Aj kúzelníka nechaj dýchať, zapnúť zips. Ja ich nepustím. Máže? Dobre, takže ruku Máte takto ju natiahnuť stále? pred seba. Toto keď odčaruješ, ja končím. Teraz poďme ten pohľad do publika na ľudí. To je čarodejnica toto. Áno. Dobre, teraz pohľad na ruku. Braňo, a teraz ty sa sústreď, pretože o malú chvíľku zmizne z tej ruky a nebude, že v mojom vrecku, ale bude v tom tvojom vrecku, dobre? Nebude. Ja som sa vám z volačí nepriznal. Ja som raz čaroval. A to v histórii rozhlasu to bolo vlastne prvé kúzlo, že nikto to nevidel. Ja som... Nebudem menovať rádio, podarilo sa mi to, že zavolali ma na rozhovor, že hovorím, áno, prídem, ale mám jednu podmienku, že spravím prvé kúzlo v histórii rozhlasu. Áno. Takže mám z tých skúseností. Dobre, tak... Pozerám. Ideme na... Vy to držíte úplne ako... Ja to nepustím proste. Dobre, s vami to bude ťažké. Dobre, takže pohľad na ruku. V tom rádiu by sa to ľahšie robilo, ale... Sleduj aj ty, áno.
Ja teda počítam do 3. Keď poviem 3, tak veľmi pomaly s takým napätím tú ruku otvoríte. A pozor, teda nebude, že v mojom vrecku, ale bude v Braňovom vrecku. Dobre? Dobre. Takže ideme na to, pohľad na ruku. Braňo, sleduj to. Ja to sledujem. Ideme na 3. 1. Ja už som nešťastný teraz. 2. 3. Veľmi pomaly s takým napätím to môžete otvoriť. Moment, počkať. Ne, otvorte to. Ako... Braňo, máš si pravdu. Ale No. Mám rád, keď si niečo na mňa pripravia diváci ďalšie. Milí diváci a fanúšikovia, ak chcete byť hneď informovaní o tom, čo sa deje v našej show Neskoro večer, staňte sa odberateľmi nášho YouTubeového kanálu. Stačí, keď kliknite tu vpravo hore a hneď budete mať prístup k najnovším novinkám, zaujímavostiam, nezostrihaným materiálom, scénkam, pesničkám, ktoré v televízii neuvidíte. Ale samozrejme, tiež vás srdečne pozývame, aby ste nás každú sobotu neskoro večer na RTV pozerali.